keď máš vzdelanie a know-how ako na to a nie si celkom hlúpy a tvoj motivačný faktor není hmota, ale dajme tomu sloboda, tak nemáš problém s ničím. Chcel by si napríklad robiť nejaké kurzy pre šéf-kuchárov v hoteloch napríklad? Alebo chcel by si, že by niečo zmenili? Lebo viem, že napríklad je veľa hotelov, ktoré robia veľa nejak sa to povie? Degustačné večery a také hosťovačky kadekoho. Hej, je to zaujímavé, je to super, že tá naša gastronomia ide takam ďalej a iným smerom. K tej otázke, že či by som chcel robiť nejaké kurzy, no samozrejme, áno, chcel by som. Áno, aj robím. Áno, aj zo pár ľudí som vychoval. Dnes jeden z mojich učňov... Ako sushi môžeme povedať, že sushi, to je, hej, to je špecialita? Jeden z mojich učňov je momentálne lepší ako ja. Hej, a vôbec sa za to nehanbím. Hej, ale myslím si, že vlastne treba to vzdelanie, hej, tie skúsenosti, odovzdávať tej mladšej generácii a posúvať ich takam ďalej, hej. Lebo nemôžeme tu fungovať na polotovare.